Aspoň ťa oči už nebudú bolieť. Však ináč áno, vieš čo, vieš, aká to bola unávaná to. Bez navigácie to je makačka, čo? Ahojte priatelia, dneska si spoločne namontujeme navigáciu CA Cenal NX612 do traktora New Holland a poďme sa na to spoločne pozrieť. Dnes sme montovali navigáciu pre poľnohospodárske družstvo Kátlovce, konkrétne do traktora New Holland T7 165S. Navigáciu budú využívať hlavne na sejvu kukurice a takto vyzerala samotná kabína pred montážou a ako prvé sme si uchytili elektrovolant a samotný tablet. Keďže už daný traktor obsahoval jednu navigáciu, tu sme si najprv museli demontovať a následne sme si samotnú strechu odmastnili, potom vyčistili a upevnili našu anténu na strechu. A takto vyzerala finálna strecha. Následne sme prešli na školenie a kalibráciu a nakoniec sme si už iba natočili, ako zákazník sa učí pracovať s navigáciou. Ak sa ti dnešné video páčilo, tak nezabudni hodiť like a follow a ak by si mal záujem o takúto navigáciu, tak neváhaj a kontaktuj ma na tomto telefónnom čísle alebo na tomto maili. Ja sa s vami lúčim, ahojte.